Vítajte diváci pri našom ďalšom videu. My sme Katana Brothers, som tu ja, Adam a.k.a. Noxius a Mario a.k.a. Traget. No, toto je ďalšie naše video zo série E3. Souhrn z E3. Áno, zo súhrnu E3. Budeme sa zaoberať hlavne Nintendo konferenciou, ktorá pre zaujímavosť tento rok nemala vlastnú preskonferenciu, ale iba Digital event. Čo bolo v podstate iba také video. Áno, ale bohate to stačilo. Podľa mňa práve, že to mala ona najlepších zo všetkých. Aj ako hier, ja musím povedať, ako podľa mňa Nintendo Wii U, čo sa týka tituly, keď je pravda, že rozhodujú tituly a ne konzoly, víš? O kvalite, tak podľa mňa Wii U je naspäť hre a ja sám uvažujem o tom, že si ho kúpim. Ale bohužiaľ táto konferencia, bolo to dosť roztrieštené, čiže možno niektoré hry nám unikli z nášho pohľadu. Ale to je predchádzajúci. Samozrejme, nejsme všemocní. No, nebudeme predstaviť úplne všetky hry, niektoré iba spomenieme, ale no. Samozrejme, tá Digital Event bola vtipná, pretože tam boli aj scénky z Robot Chicken, keď niektorí poznajú. A samozrejme, čo sa mne ľúbilo, bol Real Action trailer na Super Smash Bros. Kde vlastne bojovali tuto. Kde budú vlastne bojovali hlavne riaditelia Nintendo, ten japonský a americký. Čo nás vlastne dostalo k novému Super Smash Bros. Pre Wii U. Najväčšia novinka od predchádzajúcich ročníkov je hlavne tam, že môžete si vytvoriť vlastnú postavu. Vlastne taká tomu Wii charakteru. A ešte aj využitie technológie NFC, aby ste si mohli ukladať veci zo svojich postavičiek do takých malých figúrok. No, jak majú Skylanders. Len toto funguje tak v podstate, že aj vy si nemusíte len z tej postavičky do hry preniesť dáta, ale aj z hry do postavičky. A ešte sa vrátim vlastne k tým výrobe vlastne charakteru, môžete si ho vlastne dizajnom spraviť, ak vy chcete, jak bude vypadať, a čo sa týka štýla boju, tak budú 3 klasy hlavné, bojovník, potom ten, čo používa meč, šermiar a Mečiar. A potom ten, čo kúzelník, strieľa na diaľku. A každý musník ešte môže si vybrať Ultimate Combo, keď ty chceš. Ultimátku. Potom ďalšia hra, čo bola predstavená, není Super Mario. Čože? Ale je to Yoshi, Woolly World. Woolly. A ja musím povedať, že tá hra vypadá fantasticky. Sice je taká decká, aj ten trailer, aj tá melódia do toho, ale mne sa to strašne páči, ja si neviem pomôcť. Úplne krásne dizajnové to spracované. Naozaj to celé vypadá, ako by to bolo spravené z tej vlny. Ďalšia hra, ktorá bude vychádzať a ktorú budú dokonca 2 hry, Legend of Zelda na Wii U. Prvá je, o ktorom vieme málo. Lebo boli iba krátke teaser video. Je Legend of Zelda na Wii U. Nepovedal si 2 tituly. Legend of Zelda na Wii U. No na Wii U, ktorú by sme sa mali dočkať na roku 2015. Samozrejme, pokiaľ to, čo ukázali, je naozaj sú zábery z hry, tak tá hra vypadá fantasticky. Áno, a mala by mať otvorený svet. Vlastne, ono to bude open world, to už je isté. Ďalšia hra, ďalšia Legend of Zelda bude... Vlastne sa to volá Hero Warriors a vlastne má to byť spin-off Zeldy, ale v podstate je to iba Dynasty Warrior, kde sú charaktery z Legend of Zelda. Čiže je pre fanúšikov podľa mňa dobre, pretože tam budete môcť hrať aj za takých charakterov, čo ste doteraz nemohli. Zatiaľ sú oficiálne oznámené iba 4, Zelda, Link a ďalšie 2, čo ja nepoznám. No. A ďalej, čo ešte bude mať Toad vlastnú hru, ešte sa chcem vrátiť do Legend of Zelda. Sice to nie je oficiálne ešte potvrdené, ale ukázalo sa náznaky, že by sme sa mali dočkať HD remakeu Legend of Zelda, ten mask. Nie. Ocarina of Time už bolo, ale ten mask, jak sa volá. Neviem, to je jedno.
A tuto dám potom ten názov, neviem si spomenúť teraz. To mi len teraz napadlo. Ďalšia hra bude mať postavička Toad, možno ju poznáte z Super Mario. zo Super Mario, To samozrejme. je vlastne tá hlavička, tá hry. Áno, ten hríb, áno. Bol aj v... bože, jak sa to volá? Tam, kde tam sa pretekali. Je aj Mario Kart. Mario Kart, áno. Budeme mať vlastný titul, ale moc o tom nevieme, takže... Vieme, bude to vlastne 3D plošinovka a bude vlastne sa jednať o to, že budete musieť riešiť voľaké hádanky a tak vlastne. Ale vypadá to tiež pekne a zaujímavé. Ďalej vlastne sme sa dočkali druhej Bayonety 2, čo je vlastne bude exkluzivita čistého prejentu. Si odkúpili práva. Áno. Ty si hral jednotku? Porozprávať niečo. Bolo to zaujímavé. Ostatne, čo som si ja najväčší rozdiel všimol, No. je ten, že má kratšie vlasy. Má ináči účes. To je najviac, čo som si všimol. V podstate to ináč vypadá rovnaké, ale podľa mňa to bude dobré. Čo určite každého poteší, každý, kto nehral túto sériu a mal by záujem si ju kúpiť, tak dostanete aj zadarmo jednotku k tomu. Áno, presne, bude vlastne jednotka k tomu zadarmo, ale nielen to, tak tiež tam budú vlastne špeciálne DLCčka, že budete mať môcť customy známych hier z Nintendo, napríklad budete môcť byť ako Link, alebo Super Mario, alebo jak sa volá, z Metroidu, henta. Ďalej bolo predstavené taktiež Mario Maker, No. čo v podstate vám umožní buď v klasickej... Uvedomuj si, že si polku hier To je dobre, ale keď sme u toho Mária sveta, víš, tak... No. Sice Bayonetta není, to nevadí. Mario Maker, čo vám vlastne umožní robiť si vlastne 2D levely, buď v tej starej 8 bytovom Kabáte. alebo v tom novom, už HDčkovom. Ako vypadá to pekné. No. Ďalšia hra bude Mario Party 10 už. Mario Party 10, Bude to aj Bowser. Ty nevieš, čo to je, že? Nevieš, kde je Bowser? Ja viem, ale ty to vieš, čo to znamená. Však Bowser je ten týpek, ten... Ale ja viem, to je tá Ale za ňou, formulačka. za ktorého budete môcť hrať a robiť zle ostatným hráčom. Aspoň niečo vieš. Videl som trailer. Ja. To je vlastne najväčšia novinka od ostatných. Počkaj, vráťme sa, aby nám to nič neopäť. Dobre, ďalej je tu vlastne Hero To Warriors. sme už hovorili. Áno. Xenoblade Chronicles X. To už je asi 10. časť. To mi nejako uniklo. Vlastne bude to exkluzivita. Bude to JRPG. Japonské RPG. A dátum roku vydania 2015. Ale kúkli sa, čo na to môže byť zlé pre Boha? Robia to Japonci. Sú tam mecha. No. A má to štýl anime, ako animácie, víš, je to v štýle Víš, anime. to môže byť zlé. Čo tam môže byť zlé? A Japonci majú skvelé príbehy. Môžu z toho spraviť tentacle hentai. Sú to Japonci. Presne toho som sa bál, že povieš. Ale máš pravdu, u Japoncov nikdy nevieš. Možno hlavný finálny boss bude, víš, že ten tak... Čo to ty kúkaš, Ja nič, z toho všetko ma naučil komár. No ale to je jedno, vrátime sa Počkej, späť. spletnú si nechám nakoniec. Prečo? Lebo to je moja hra, pozerať. Ďalej je Devil Third. Devil's Third. No. Vlastne je to prekvapenie 3, lebo to nikto nečaká, čiže je to exkluzivitka. A je to od tvorcov Ninja Gaiden série. A v podstate nám to prípada, keby to bolo spojené Ninja Gaidenu a Ramba. Pretože tiež to bude hack and slash a bude tam mať veľa zbraní nastrelené. Áno, potom ďalšia hra tam bude nový Sonic. Bude z toho Sonic Boom, Rise of the Lyric. Má to zaujímavý trailer. Ktorý sa až moc nápadne podobal na hry s Ratchetom a Clankom. A to doslova. Tie zlé hry, mimochodom. No. A ešte je oficiálne oznámené, že toto nebude jediné Sonic hra, čo sa dočkáme. Budú aj ďalšie, ale nikto nevie a o čo sa jedná, či to budú remakey alebo nejaké zariadené. Ďalšia hra je Shovel Knight, Swords and Soldiers 2. To sú vlastne indie tituly prichádzajúce na Wii U, čiže ako keď si zoberieš dosť neočakávané, pretože tam moc tá tretia strana pre Wii U není. Že hlavne sú to hry od Nintendo alebo od Capcomu. Čiže podľa mňa určite to pomôže tomu Nintendo. No. Ďalšia hra je Art Academy. Wii U, čo je v podstate kreslenie.
Nič viac. Kto by to čakal, že na Wii U bude kreslenie s tým ich tabletom? No, aj tak tam všetci, čo si to kúpia, budú kresliť penisy. Ale zober si to, máš na výber. Buď si kúpiš konzolu za 250 € a tú hru, čo bude stať asi 20 €, No. alebo si kúpiš papier a cerusko. Alebo tablet. Alebo tam bude. A Photoshop. No, ďalšia hra, ktorá vyjde, bude Kirby. Enter Course. No, k tej hre mám akože srdce, Má to byť vlastne puzzle hra. ako vždy. No, 2D puzzle. Ale je tam vlastne novinka od ostatných, čo je vidieť aj v traileru, že vlastne ty môžeš na tom výučku mu kresliť vlastne cestu, po ktorej on sa bude prenášať, vieš. A to bude túto niekde, tak to stojí. No. Napríklad je tu Tenkami, o ktorej je vlastne iba trailer. To má byť dobrodružná hra naprieč historickým Japonskom. Trailer vypadá tak, že má to zaujímavý štýl grafický. Je to také akoby staré klasické obrázky, vieš. Video sú veľké také, vieš. A je to vlastne spravené ako príbeh v knihe. Tej detské, vieš, čo robíš a zrazu sa ty postavíš. No. Ďalšia hra bude Star Fox na Wii U. No, o tom nevieme nič. Iba vieme, že je oznámené a to taká tomu, že oni to dokonca ani oficiálne oznámili, ale oficiálne ju potvrdili. áno, no potvrdili to, ale A čo najskôr ju spravili? ukázali, až potom ju potvrdili. Vieš. A vlastne má to byť z pohľadu z prvej z prvej osoby pozerané. Ďalšia hra bude One Tutte Piece. Dobre, ďalšia hra bude One Piece The Unlimited World Red. Čo vlastne Viem, že ty si hral tú starú hru One Piece na PS3, tak povedz nám, čo myslíš, aké to bude? v podstate tá hra už sa vie rok, že sa vyjde ako. No. A v podstate čo, vieš. To má byť vlastne podľa mňa od toho New World a čo to až po, sa mi zdá, Punk Hazard. Čiže to je podľa mňa hrozne málo. No. A bude to aj na iné konzole, alebo to bude len... Vlastne špekuluje sa, že sa to nakoniec prerobí aj na PlayStation 3. Viem, že je oznámená už na PlayStation 3 a Xbox 360, sa mi zdá. A počul som ešte, že pán Miyamoto má 2 prototypy. Aké? No v podstate 3, lebo ten Star Fox na tom tiež robí. Pán Miyamoto, kto by nevedel, tak to je ten legendárny tvorca Super Maria, preto Nintendo má v jeho hry aj veľkú vlastne vieru, preto on si môže robiť hocičo, keby spravil 18 plus hentai porno, tak to vydajú proste, lebo to je on, víš. No. Vlastne má byť projekt Giant Robot, čo má byť čo má byť vlastne, čo som kúkal gameplay, že ovládate jedného robota v meste a počítač druhého, vy sa vlastne mlatíte a vy ovládate pohyby vlastne z Wii U kontrolu, že kam sa pozriete, tak sa vlastne pohybuje. A ďalej, čo je ako zaujímavý projekt, je projekt Guard, čo vlastne je miestnosť, vlastne také budisko a jeden hráč sa snaží dostať do stredu a ten ostatný na výučku kúka kamery a musí ho nájsť. Teda keď som to správne pochopil, čo asi ne. Týmito dvomi ešte posledný. Ja, jasné. Moja exkluzivita, čo pre mňa vyhralo cenu najlepšia hra roku na E3 a najgeniálnejšia je Splatoon, čo dokonca vyhralo aj cenu E3 multiplayerovej strieľačky ako hra E3 a vlastne jedná sa o to, že to bude strieľačka. A to krásny taký kabátok a vlastne jedná sa o to, že sa bude bojovať 4 proti 4 a budete striekať farbu. A vlastne... Takže je to hra o tom, že kto sa vystrieka viac. Prečo dobre vieme, že sa riešime Nintendo, čo je japonské, ale musíme byť úchylní. Ale Kto vystrieka viac farby. Áno, kto vystrieka viac farby a vyhráva tým, ktorej bude tá farba viac rozstriekaná na mape. Je biela farba. Podľa mňa tam nebude. Je oranžová, fialová, zelená, rúžová a taká. Ja by som si zohnal bielu. Bude tam mať aj ďalej zbranie, ako je snajperka, raketomet. Ďalej vlastne vaša farba spomaluje nepriateľov a zároveň vy sa do svojej farby môžete ponoriť a byť rýchlejší.
Takže je to ukázané, bolo ukázané gameplay viacero štýlov, ako to môžete hrať. Napríklad buď môžete si nastriekať okruh farby, kde budete schovaní a vyčkávať na nepriateľov, ale budete čisto akční, vieš. Ale podľa mňa je to vážne geniálne. No, s týmto titulom sme skončili Wii U tituly. Nebojte sa, nie je to iba Wii U tituly. A ideme na tvoje, povedz, 3DS, nový Pokémon. Nový Pokémon, konečne sa doškali remake. Konečne budeš aj ty o niečom rozprávať. Pokémon Ruby a Sapphire. No, vychádza to 21. novembra 2014 a v našom traileri nám ukázali nové Mega Evolutions, Swamperta a Sceptila. Pre tých, ktorí zaujíma Pokémon, tak Sceptile bude jeho mega evolúcia, bude Dragon a Grass a bude mať abilitu Lightning Rod, čiže keď na neho používajú elektrický útok, tak sa jeho útok zvýši o jeden special útok. A druhý bude Swampert, to má tiež peknú mega evolúciu, tam sa mi zdá, že typing sa mu nezmení, ale dostane abilitu Swift Swim, čiže keď bude Rain, tak bude mať double speed. A ešte vlastne ďalšie 3 boli potvrdené, vlastne Groudon a Kyogre tiež ukázali evolúcie. A tí v podstate vypadajú rovnako, len majú také znaky po tele. No, a ešte jeden bol potvrdený, neviem ale jak sa volá. Jak vyzerá? To mi zdá, že taká kvetina, nejsem si istý. Shift 3 alebo Ludicolo? Neviem, že zdá sa mi, taký fialovo-čierny, šedý. Neviem, to je jedno, to je taký nepodstatný, by som povedal. No, podstatné novinky asi tam budú. Budú tam nejaké nové? Hovorím, že vracate sa späť do Henu. Áno, ale v podstate nič iné. A bude tam novinka, že si môžete posielať Pokémonov z iných hier, ako je napríklad Pokémon X a Y, späť do tohto Omega Ruby a Alpha Sapphire. Dobre, ešte ďalšie podtituly sú Chess Super Smash Bros. Pre 3DS, čo som ako kúkal gameplaya, tak ale ľudia hovorili, že je to lepšie, že by bolo dobré, že pre tých ľudí, čo majú klasické 3DS, že si to nakúpovať, pretože že to není dobre. Ne, že by to bolo zle spravené tá hra, ale že tá hra je tak rýchlo, že na tom malom displeji nestíhaš kúkať. Ešte, že mám 3DS XL. Áno, že na 3DS XL, že to není taký problém. Bude obohatená o vlastne obsah oproti Wii Učku a bude mať zaujímavé minihry. Áno. A ďalej vlastne Sonic Boom. Áno, Shattered Crystal. Bude to verzia, ktorá bude odlišná od tej verzie, čo je na Wii U. Ďalšia rytmická Final Fantasy hra, to si neviem predstaviť. A ešte Pokémon Art Academy, Fantasy Life, Guman Clive 2, Persona Q, Yu-Gi-Oh! Exalt, Therium War, Attack of the Sky Fighter, Monochronic Episode 2, proste veľa. Veľa hier ešte takých. Jako dosť. No. Ešte Super Smash Bros. Boli postavené ďalšie postavy, veľa postaví. Ten Super Smash Bros. Bude proste dobré, lebo to bol vlastne ich táko. No. Vieš, že tam nebude čo dokázať. Dobre, to sme mali asi všetko. Ešte, už viem čo si myslel, viem, ktorú Mega Evolution si myslel, že ukázali DLC. Áno. Tam bol Mega Evolution. Majú ma, ale počkaj. Najvtipnejšie na tom je, že ten Pokémon ešte nevyšiel oficiálne. A počuj, som si spomenul na tú Legend of Zelda, čo sa možno dostane HD remakeu, Legend of Zelda Major Mask. Asi keď nevieš, ale určite by si ju vedel, lebo to bola tá hra, kde bol ten obrovský mesiac, čo mal ako creepy face, víš. Ty si mal tu tam vlastne veľa teórií, že tam Link je vlastne mŕtvy. No, takže to bolo všetko k našej Nintendo, našemu videu o Nintendo. A bohužiaľ 3DS sme len tak prebehli, lebo pretože tam je vážne toho veľa a to nie je všetko, čo bolo také moc zaujímavé popravde. Ako, tí Pokémony sú tam. Pokémony a tej Super Smash Bros. Ale na hrozné štve, prečo nespravia Pokémonov na Wii U? Ich by to nič nestalo,
podstate si nemyslím, iba by to preniesli tam a by na tom podľa mňa ešte viac zarobili. Ja si myslím, že Pokémoni sú Nintendová, akože 3DS-ková, alebo áno, ja viem, handheldová, ale... a nechcú ničiť tento, jak sa to povie? Kľud. Nie kľud. Harmóniu. Dobre, no to je jedno, tak to je všetko, čo sme vám chceli povedať. Ale nie, ale zober si to, ale... Vidíme sa v našom ďalšom videu o EA. Dobre. A zvyšku hier, ktoré sme vám nepredstavili, keďže EA... Alebo ostatné, a ešte ďalšie tituly, čo nám boli. Dobre, pokiaľ ste nevideli naše predchádzajúce videá, kliknite sem. A pokiaľ chcete prejsť na následovné video, kliknite sem. Ne, sem. Prečo mi to kazíš? Tak sem. To je jedno. No, tam, tu sem niekde. Sem. No uvidíte tam takú veľkú vec. Ja na turlích. Sayonara.